Krásne manželstvo, krásna rodinka je 1% inšpirácie. Preto sa vás pýtam, ešte to nie je manželský sľub, preto sa vás pýtam, aj po tebe, Klára, si ochotná tých 99% potu? Áno, som. Áno, to malo zaznamenané. David, a ty? Áno. Áno. Viete čo, zaujímavé, keď to tak poviem, keď ich sobášim a po rokoch prídu. Poviem, čo si slúbil? Však to je ešte len 10% potu. A ty už, hej, no ten pot príde. To je začiatok, to je 1%. Tak ja vám prajem samozrejme, aby ste dokázali tých 99% potu zo seba dať. Dokážete to, keď budete mať aké pozorné, chápavé, načúvajúce srdce pre seba a pre Pána Boha. Amen.